Slovenské elektrárne neustále testujú a zlepšujú systém havarijnej pripravenosti. Jeho hlavným cieľom je, aby v prípade mimoriadnej udalosti boli zamestnanci pripravení na technické i personálne zvládnutie havarijného stavu. Zatiaľ však takáto situácia v slovenských elektrárnach nenastala a úlohou havarijnej komisie ostáva neustále precvičovať najrozličnejšie i tie najťažšie scenáre nehody na atomke. Jedným zo základných nástrojov havarijnej komisie pre určovanie stavu elektrárne, pre určovanie ochranných opatrení potrebných na úrovni elektrárne alebo aj odporúčaní pre obyvateľstvo je tzv. Prognostický nástroj, ktorý nám hodnotí stav technologických dát v elektrárni radiačných a súčasne prijímame meteorologické predpovede zo Slovenského meteorologického ústavu. V tejto časti vidíme, či nám nastala nejaká mimoriadna udalosť, či je poškodená aktívna zóna, či bol identifikovaný únik. Čiže všetky tie významné znaky mimoriadnych udalostí sú tu monitorované. To znamená, dokážeme prognostikovať, odhadovať vývoj situácie, teda najmä radiačnej situácie vo väzbe na technológiu, tak, aby sme mohli efektívne chrániť našich zamestnancov a samozrejme v prípade mimoriadnych udalostí zásadnejšieho charakteru aj obyvateľstvo. Havarijné sestrisko je umiestnené v kryte civilnej ochrany, ktorý má svoje vlastnosti, čiže je to kryt, ktorý má určitú ochranu voči radiácii. Máme vlastný systém vzduchotechniky s regeneráciou, kyslíkovým hospodárstvom, máme zásoby vody, máme zásoby potravín, rovnako je miesto a priestor a vybavenie na spanie. To znamená, je to pripravené aj na dlhodobejšiu prevádzku.